Takže čo sa vítam vás môže snažiť o ďalšieho dielu z hry Unturned. Nová verzia, fakt úplne sa to zmenilo. Som na mape Pay, pretože Kanadu dali head. Pustil som vám tam hudbičku, aby to bolo, keď budem ticho, aby ste mali aspoň dačo čo robiť. A, jo, wow. Oni to boli nejaké... LOL, ja som dostal darček. Oni že vraj boli teraz také ako... Vždy keď každý, kto mal preview, by mal dostať darček. A keď nie, tak by ste to mali nahlásiť. Wow. Wow. Nekecam, toto som si našiel. Oh. Na to, aký ja mám aim, som dobrý. Tak. Wow. Tu máme nejaký gaťat. A to ja už mám. Triple kill. What? To je presnejšie, keď máte bez toho. Jak láhli. To už ako leží. Zemri, lebo... What? To jak sa dá zachytiť takto? Čo je toto? Cappuccino bottom. Jo, mne z nich spadli tie. Teraz sa to proste vyjaduje, dáte Gčko a vyhodíte to kde do prdele. Čo je túto? Zbraň, brokáda, ďalšia. Jasné. Takže, čo sa robí, keď dostanete zbraň? Dáte Gčko, sorry, Tčko. Je to tu úplne iné, mega. Tak. Zoberete si náboje, zoberete tú zbraň a vyhodíte ju. Potom zoberete tú, čo ste našli. Dáte si ju. A máte viacej nábojov. Teraz sa vám to ukazuje takto. 12 gun shells a pritom máme iba 2. Wow. Momentálne sa nachádzam na O'Leary Prison. Jak tak sa to volá. Nevidím tam teraz, lebo tam bol ten nápis. Som tam nevidel. Proste to väznica. Kto by nepochopil. Prečo som sem utekal? No, jednoducho pretože tu sú zbranie a oblečenie. Jedlo tu akože myslím, že veľmi ani není. Nechávali väzne v ohľade. Zemreli náhľad a z toho sú zombíci. To vám poviem. Čo je toto? Butter knife. Proste butterfly. Tak. Wow. Pekný. Viem, že také isté pohyby robí aj ten military knife. Bam! No, možno je to niečo presnejšie. Čo? Aha, ja nemám na pice. Troll, trilaj. Aj. Ja si budem musieť pobrať to oblečenie a urobiť si obvezy. Už tu nerobíte proste rovno bandáž, už je tu normálne rák, bandáž a potom máte dressing. Pardon, ja som teraz... Momentálne je streda, štvrtok. A ja som doma. Oco pre mňa prišiel do školy. Ja som o tom nevedel, že pre mňa prídu. Vybrali ma do školy, no a som chorý. Mám kašel. Také úžasné. Toto tu predtým nebolo, wow. Wow, to sa poviem pozrieť, len sa pozriem tieto 3 vežičky. Čau, zombík. Áno, ja som tiež zombík, keďže sme rovnako oblečení. Kakos. Čo je toto? Ó, gamčelky. Ty sú rovnaké, ne? Oni totiž tu sú 2 typy. Nábojnice a náboje a majú rovnakú textúru. Wow. Tu choďte radšej nebudem ani behať. Na kto sa sťažoval, že ma není dobre počuť, tak rozprávam hlasnejšie. Pustil som vám do toho aj hudbu, takže... Nesťažuj sa, ty svinia jedna. Ne, na ňo nebudem nadávať. To môj spolužiak. Už mám s ním dohodnutú budúcnosť. Ne, nebolo to tak myslené, vôbec. Ani na to nemyslíte, ale to by bol pekný domček ako... O, ďalšia brokáda, ale myslím, že s nábojmi není núdza. Čo je toto?
Gauchos. What the fuck? Čakajte, vyberiem z tejto náboje, hej. To je také divné, mám kopu nábojov. Ale nepočíta mi to. Divné. To sú klobučiky. Chlapci, kto ide? Ty ideš. Kto ide? Nemám nabité. Kto ide? Ty ideš. Jaj. FPS drop kvôli hudbe. Nej, prečo vedia vlezť cez to okno? Niekedy ma to proste zachránilo. Sa tu spavnulo. Troll. Oblečenie žiadne. Zoberiem toto. Pôjdete sem do krafťáku. Tu dáte aparel. Podľa toho oblečenie to nájdete. A potom pôjdete do súplas, to je to plusko. A vykraftíte si rak. Z 2 ragov máte jednu bandáž. Z 2 bandáží, to znamená 4 ragov, máte jeden dressing, čože je najepic zbraň. Jo. A viete, kam ideme my? Ja vám idem ukázať 6 kolku! 6 kolku! V starej verzii bola 8 kolka, že moje auto malo by byť prázdne. Tam by mal byť most. Tak ne, tu by mal byť. No ne most, ale taký ten podles. Podmost? Ne. Behind the wheel. Tunel! Tak, tunel. Ne podmost. Čo som vymyslel? Tak. Čože on je tu tank? To tu predtým nebolo. Dá sa prevrátiť karčekom. No tak. Kde je to auto, čo som vám sľuboval? Ono tu fakt bolo. Ale že fakt tu bolo. Military knife. Čo im je? Prečo sa vracajú? Ja tu do teba strieľam, tak sa neodchádzaj. Ja ten military knife nechcem, keby račo. Ja viem, že tam je. To je bereta. Bereta. Mám pekný klobúčik, ja som ranger. He's a power ranger. Viem, že sa... Áno. Je to tu. M4 proste. Ja som vedel, že tu sú, lebo... M4 Maple Strike, sorry. Ale v podstate to je M4. Explozívum. Smoky neberte, sa na hovno. Explozíve is incoming. Vidíte proste. Jedna M4, druhá M4. Som dal jeden Maple Strike, lebo tak sa to volá, ale to budem volať M4. Tu máte buď M4 alebo smoky, alebo oblečenie. Wow. Väčšinou sú tu smoky. Musíte sa učiť, ako sa hádžu smoky. Ste taký veliteľ by do vás učal. Nauč sa už hádať ten smoke. Ty prastolíne. Wow. Ale ja si zoberiem ešte jednu M4. Wow, vy keď na ňu dáte pravým, tak to môžete dropnúť. Wow. Ale ja chcú toto. Tak. Teraz to chcú dropnúť. A teraz si chcem dať toto. Teraz si chcem dať T-čko, dať tam ten skop z M4, pretože je lepší.
Potom tá naša blokáda vyzerá aj krajšie ináč. A ten starý skop neviem, kde mám. Ja tu je. Ten nechcu. Náboje do M4. Si budem miliť M4. Teraz už. Berem si náboje do M4. Dám stečky. Máme taký malý invent. Sa mi zdá. Si budem musieť zobrať nejaké iné oblečko napríklad. Jo, aby ste nepovedali, že proste... Equip. Tak to nejde. Equip. Nejde mi to equipovať takto. Toto musíme dať head. Vyhodil som nič. Dobre. Ja, musím to držať. One kill. One shot. Som krivý. Strieľačky mi moc nejdu, iba CS-ko. Čo je toto? Sandbagy. To berem hneď. A mám rád sandbagy. Ako vyzerajú. Som nechcel. Equip. No, normálka. Teraz je tam taký špic. Ak si všimnete. Ale ja tu fakt tu bolo to auto. Ja vám neklamám, proste tu bola 6-kolka. Namiesto toho tanku. Fakt to tu bolo, ja neviem, ja som to asi odniesol niekam. No, je dosť možné, že keď som to hral na starej verzii, tak som to auto niekam odniesol. A úplne som práve zabudol kam. Ak sa neviem trafiť. No, ja nechcem brať tie náboje. Yes! To nám dám to. Military vesta. To nám dá brnko. Vajra. Vire. Ja vám fakt neklamem, ono to tu bolo. Toto mala hra, to tak fakt mi verí, že proste tu bola 6-kolka. Bola 6-kolka. Sa zdá, že som na nej robil aj videjko. Vestu už mám. Tak. A to... Jak to chceš mať? To je iba matroš. Ja nechcú matroš. No mi to samo lezlo hore. Tak. Myslím, že sme všetko prezreli. Ja toto auto, fakt, toto auto proste nevidím. Škoda, že to proste dobré auto sem konečne dajú. A oni to proste odstránia. Mne ten klobúk už zavadza. Zavadza mi ten klobúčik. Tak. I'm a bird. I have a beret. Ja, mám beretku. Musím dať väčšiu brádu. To nechcú tu. Drapit. Wow. Ináč to by sa mohlo dať vyzlesť. Ja, dá sa tu vyliesť. Jej. Bol som tu hore. No, idem sa ešte pozrieť sem hore a ukončíme to. Hej? Proste to ukončíme. Aj tak už... No, ukončíme to proste. Takže tu bol Morosný audit. U Unturnet bude ešte ďalší diel, 100% ešte dneska. A toto je odo mňa všetko, takže zatím sa majte. Nehnisajte a čiste si ulity. A čistite si ulity. Som si posunul mikrofón. Tak zatím...